Ukážka zónovej regulácie Salus Smart Home. Pri kúrení zapína každá svorkovnica svoju čerpadlovú skupinu a pri chladení obe svorkovnice zabezpečujú spoločné spínanie okruhu chladenia. Termoelektrické pohony Salus T30NC zabezpečujú otváranie okruhov pri kúrení aj chladení. Inteligentné relé Salus SR600 zabezpečuje automatické prepínanie a riadenie čerpadiel pre podlahové kúrenie a stropné chladenie. Pošlite nám pôdorys a my sa postaráme o zvyšok. Akcia platí do 31. augusta. Výhradným distribútorom značky Salus je spoločnosť Thermocontrol s dlhoročnou tradíciou, ktorá zabezpečuje odborný predaj aj poradenstvo. Thermocontrol. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.